Aj dnes sme pripravili aktuálne správy, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić sa stretol s francúzskym veľvyslancom Jeanom Louisom Falconim, s ktorým prerokoval bilaterálne styky, ako aj budúcnosť politiky rozšírenia Európskej únie. Hlava nášho štátu podčiarkla dôležitosť dobrých stykov s Francúzskom a tiež potrebu jasnej odpovede, čo sa udeje s európskou integráciou Srbska a s čím treba rátať, aby sme splnili potrebné kritériá. Veľvyslanec Falconi tlmočil návrh prezidenta Macrona a jeho úmysel priviesť Európsku úniu do situácie, aby dobre fungovala aj s ďalšími novými členskými krajinami. Keď ide o Srbsko, musí sa tu zohľadniť doterajší pokrok na európskej ceste, povedal veľvyslanec Falconi. Premiérka Ana Brnabičová v rozprave o rozpočte vyhlásila, že návrh rozpočtu je rozvojový a nie predvolebný, ako ho niektorí označili. Mal by prispieť k zvýšeniu štandardu občanov a hospodárskemu rastu. Plánuje sa zvýšenie penzií od 1. januára o takmer 5,5%. Tiež sú plánované prostriedky na zvýšenie platov vo verejnom sektore. Podľa slov premiérky projektovali rast hrubého domáceho produktu 4%, kým priemerná inflácia by nemala prekročiť 2%. V rozpočte sa plánuje navýšiť aj investície do infraštruktúry, najmä čo sa týka výstavby niektorých koridorov, diaľnice do Bosny a do Republiky Srbskej, ako aj tzv. Diaľnice mieru, ktorá bude smerovať k prístavu Drač. Denník Blitz zverejnil informáciu o ruskom diplomatovi, ktorý podplácal jedného srbského dôstojníka, pravdepodobne kvôli svojej špionážnej konekcii v našej krajine. Existuje o tom aj videozáznam, ktorý sa objavil na sociálnej sieti YouTube. Premiérka Ana Brnabičová vyhlásila, že prezident Alexander Vučić z pozície najvyššieho veliteľa ozbrojených síl prikázal vojensko-bezpečnostnej agentúre, aby riadne prešetrila prípad. Premiérka tiež avizovala, že prezident čoskoro usporiada schôdzu s bezpečnostnými štruktúrami, aby sa objasnila táto aféra a ak sa potvrdí jej vierihodnosť, vyvodia sa z toho vážne ďalšie kroky, uzavrela premiérka Brnabičová. Zajtra sa v priestoroch zhromaždenia AP Vojvodiny v Novom Sade bude konať 9. schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Na rokovacom programe je 11 bodov, napríklad schválenie demisie podpredsedu Výkonnej rady Národnostnej rady a voľba nového podpredsedu. Hovoriť sa bude aj o novinovo-vydavateľskej ustanovizni Hlas ľudu a témy budú kádrové zmeny, schvaľovanie finančného plánu či schvaľovanie plánu a programu niektorých periodík. Ďalej sa hovoriť bude aj o gymnáziu Jána Kolára v Bačskom Petrovci, preberú sa informácie Ministerstva osvety, vedy a technologického rozvoja ohľadom vytvorenia oddelenia v slovenskom jazyku na základnej škole Sávu Šumanoviča v Erdevíku a tiež informácie o udelených štipendiách pre stredoškolákov a študentov v akademickom roku 2019-2020. Dnes si pripomíname Svetový deň detí, ktorý v roku 1954 vyhlásilo Valné zhromaždenie Spojených národov, aby upriamilo pozornosť na záväzky spoločnosti voči deťom. Napriek konvencii o právach dieťaťa z roku 1989 a určitému pokroku v tejto oblasti, práva miliónov detí po celom svete sa porušujú. Takmer 50 miliónov detí je presídlených zo svojich domovov, 250 miliónov detí žije v krajinách postihnutých ozbrojenými konfliktmi, a milióny detí žije vo veľkej chudobe. Mnohé deti nemajú ani prístup k vzdelávaniu a socializácii a sú vystavené násiliu. V tento deň by sme si mali pripomínať také hodnoty, akými sú porozumenie a spoločne strávený čas a mali by sme myslieť aj na dobro detí a lepšie životné podmienky. Slovinská spoločnosť Gorenie predala továreň na výrobu ohrievačov vody Gorenie Tyky v Starej Pazove švédskej spoločnosti Naip Industrier. Podľa zmluvy kompletný manažerský tím Starej Pazove zostane pracovať pre nového majiteľa, pričom spoločnosť Gorenie bude naďalej kupcom výrobkov tejto továrne. Dnes vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove boli slávnostne podpísané zmluvy o získaní nenávratných finančných prostriedkov, určených pre podnikateľov, ktorí splnili podmienky verejnej výzvy na podporu rozvoja podnikateľského sektora na území Staropazovskej obce. V rámci tejto výzvy, ktorej cieľom je podporovať podnikateľov, mikro a malých právnických osôb, Staropazovská miestna správa vyčlenila 5 miliónov dinárov, ktoré môžu byť použité výlučne na obstaranie nových alebo použitých zariadení
a strojov, špecializovaných nástrojov, repromateriálov a surovín. Obec Stará Pazova s programom podpory začala v roku 2013 a pôvodné prostriedky boli vyčlenené pre menší počet podnikateľov. Toto je v poradí už druhý rok, keď je počet podnikateľov až 100 a ich záujem z roka na rok rastie. Každý útorok sa v priestoroch evanjelickej fary v Starej Pazove stretávajú a kamarátia deti a členovia medziobecnej organizácie na pomoc osobám s mentálnym postihnutím, ktoré potrebujú osobitný prístup. Okolo 10 detí vo veku od 27 rokov, ktoré už ukončili školskú dochádzku a nenavštevujú už ani centra denného pobytu, sa so svojimi rodičmi stretli aj včera, kde mali na programe hodinu telesnej výchovy a potom práce v kuchyni. S pomocou rodičov pripravovali sladké aj slané pečené pochúčky. Učia sa to je jednoduché práce s nožom, práce s vidličkou, práce s formičkami, ako sa to pečie, miesia. To, čo sa robí v takej jednej kuchyni, kde oni možno menej sa zastúpení. My ich chceme zapojiť na to, že aby boli užitoční, že aj oni môžu nejak pomôcť tutoka v týchto pri príprave jedál, či pri upratovaní riadu a tak, aby sa cítili, že sú užitočné. Tohto roku absolvovali viacero podujatí, napríklad výstavu prác Združenia na pomoc osobám s mentálnym postihnutím v Indii, exkurziu bowling, účasť na mini-olympiáde v Zrenjanine a podobne. Ich prácu a aktivity podporujú obec Stará Pazova, Slovenská evanjelická cirkev, Rotary klub a jednotlivci. Šachový klub Bánovce Dunaj bol hostiteľom majstrovstiev šachu žien v rámci druhej ligy Srbska skupina Vojvodina. Záujem dievčat a žien o tento šport postupne v Srieme vzrastá a svoj voľný čas venujú tréningom v klube Bánovce Dunaj, ktorý je jeden z najúspešnejších vo Vojvodine a momentálne má okolo 40 členov. Spomínané majstrovstvá sa konali od 14. do 17. novembra a prihlásilo sa tu 10 klubov, čo potvrdzuje, že šach je obľúbený aj medzi ženami. Štvrtok bude prevažne oblačný s možnými krátkotrvajúcimi slnečnými intervalmi a meteorológovia nevylučujú ani prípadný slabý krátkotrvajúci dážď. Denné teploty od najnižšej 9 po maximálnu 18 stupňov a vietor aj zajtra pocítime z juhovýchodu. K meninám blahoželáme Bohu Míram a zajtra oslavuje Ctirad. Dnešné správy končia. Ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.